solo mi vaya. Čaute, čaute. Neverili by ste tomu, ale momentálne sa my dvaja, ja a syn nachádzame v Drienici, striedisko Drienica v Sabinovskom okrese. A rozhodli sme sa, že si urobíme dneska ďalší spoločný výlet. A rozhodli sme sa, že okrem toho, že vyjdeme lanovkou na Lisu, tak ideme aj bajkovať, a nie na hociakých bajkoch. Máme elektrobajky, ktoré by teraz mali byť za nami zavesené, neviem, vidíš? Hej, sú. Áno, naše elektrobajky máme červenej, alebo takej vínovo-červenej farby, bordové až. A s týmito bajkami dneska strávime celý deň. Máme zaplatené na vyše 4,5 hodiny do 4:30. Momentálne je koľko hodín? Momentálne je teraz 11 hodín a 50 minút. Je sobota, celkom pekná slnečná sobota. A ako náhle vyjdeme hore, nasadneme na naše bajky a pôjdeme sa troška povoziť. V živote sme ani jeden z nás na elektrobajku nešli. Je to naša premiéra a obidvaja sa na to veľmi tešíme. Neviem, či dobre vidno, ale tam niekde hore, v nadmorskej výške presne 1000 metrov je Lisa, kde momentálne aj vystúpime. Výška je to celkom pekne vysoko. Pod nami cesta na lanovke nie je veľa návštevníkov. Povedal by som, že skoro nikto tu nie je. Sme tu asi sami jediní. Pravdepodobne sa asi všetci rozhodli, že pôjdu niekam k vode. Aha, nejaká schatralá chatka. Cesta bude trvať nejakých 22 minút. Takže máme sa na čo tešiť. Poďte si to aj vy vyskúšať niekedy. Smer Drienica. Je to koľko kilometrov? 60 kilometrov od Košic zhruba. 60 kilometrov od Košic a máte takýto krásny výlet. Celodenný výlet. Len treba mať chuť a zobrať sa s rodinkou a ísť. Dúfam, že naše bicykle idú za nami, že nespadli. Ale troška sa aj bojím, keď mám pravdu povedať. Na niektorých miestach sa to aj húpe. Už čakám, kedy budeme chcieť. On už len čaká, kedy sa to otrhne a spadneme tam do tej húšťavy. No, ale je to celkom pekný zážitok. Pozrime sa teraz smerom dole. Zdolali sme jeden kopec smerom hore. Teraz ideme zase smerom dole do doliny a ešte nás čaká zdolať tam smerom ten kopec hore. Ale pozrite sa na tú výšku a na tú krásu. A to ticho. Počuť len lanovku, tie kolečka, ako pracujú na tých stĺpoch. A práve sme skonštatovali, že je to dosť aj nebezpečné. Pozrite sa na tú výšku. Celý ten stožiar držia iba 4 šruby. A sme tu sami, úplne sami. Takže keby sa tu niečo zomlelo, tak tu prídeme o život len my dvaja. Pozrite sa, sme nad stromami. Nad stromami. A aké sú tie stromy vysoké? No, nie je to nádhera. Pozrite tam tú dolinu, tam pod nami. Tá dolina, neviem, či to v kamere vidno, ale toto už je výška dobrých 30 metrov. A tam by som sa skotulať nechcel. No ale už keď sme na tej lanovke, tak si niečo o tej lanovke povieme. Cena lanovky pre jednu osobu 6 eur. Z Drienice hore na Lisu
6 eurá je priateľná cena. Ak si zakúpite aj spiatočnú cestu, tak je to za 7 eurá. Môžete si so sebou zobrať lyže v zime a môžete si v lete zobrať so sebou aj bicykel. Je to super. Lanovka začala premávať prvýkrát v decembri v roku 1986. V roku 2011 lanovku z technických príčin zrušili, pretože nesplňala európsky štandard a takmer 10 rokov lanovka nepremávala. Až v roku 2020 začali lanovku rekonštruovať, úplne všetko vymenili a v roku 2021, presnejšie v apríli 2021, začala lanovka znovu premávať. Takže keď si to tak vezmete, 2 roky a 3 mesiace zhruba lanovka premáva. A ešte doložím, že lanovka premáva len v sobotu, nedeľu a v štátny sviatok. Cez pracovné dni lanovka nepremáva. Takže ak budete mať cestu sem do Sabinova a do Drienice, odporúčam v krásnom počasí ako my dneska. Určite si vidíte hore na Lisu. Pred nami konečná, čoskoro sa budeme pripravovať na výstup. A fúka tu aj už silnejší vietor, pretože sme už v nadmorskej výške presne 1000 metrov. No čo, Michal, sinátor môj? Paráda. Paráda. A on nerad chodí na takéto túry. Ale podarilo sa mi ho dneska vytiahnuť a som z toho veľmi šťastný. Mm-hmm. A už na nás čakajú, aby nám mohli zvesiť bicykle a čakajú tak samozrejme aj na nás. Dobrý deň, každý vystúpi na svoju stranu. Áno, áno. 3, 4. A bicykle tu už idú. Jeden bicykel, druhý bicykel. A tak, ako sme to my prežili, prežili to aj naše bicykle. Ďakujem vám veľmi pekne. Pekný deň želám. Lanovkou sme sa dostali celkom hore na Lisu a teraz už len vybrať tú správnu trasu na naše elektrobicykle. Takže poďte so mňou a ja sa už neviem dočkať na tento dneskajší adrenalinový šport. Teraz som si dal iný prevod na prehadzovačke. Tak, ľahší. Teraz si zapnem elektro, bicykel. Tak, zapol som elektro. A tu mám gombík. Áno, a už idem teraz. Teraz vlastne idem už na batériu. Takže sme sa spustili dole z Lisej
smerom do Drenice a spustili sme sa po tej najmenej náročnej stezke. Je to vlastne cyklotrasa. Sú tu tri takéto cyklotrasy. Je to tak odstupňované, že rodinná cyklotrasa, to je tá, ktorú teraz idem ja. Potom je tu mierne pre mierne pokročilých a potom je tu cyklotrasa pre takých profesionálov. No a nakoľko ja už som na bicykli nesediel niekoľko rokov a na bicykli, ktorý má elektromotor, som nesediel nikdy, tak sme si povedali, že urobíme si tú najmenej náročnú trasu, rodinnú. Ale i keď sa nezdá, aj keď sa nezdá, že veľmi mierny kopec, tak bicykel naberá raz, dva veľkú rýchlosť. A predo ňom už vidím svojho synátora, ktorý sa mi troška vzdialil, ale už je dobehnutý. Tu je nejaké raz cestie, kde pôjdeme. Počkaj, pozrieme sa na tabulu. Dobre. Pôjdeme po tej značke červenej, alebo máme tam značku zelenú. Červená je Ski Chata Sport. A zelená značka. Ideme po zelenej? Či po červenej? Čo je zelená? No, není tu nakreslené. Všetko je len červená. Takže poďme po červenej. Poďme po červenej. A hotovo. Milión šípiek na stojane a všetko len červená značka. Ani trocha zelené. Tak poďme po tej červenej. Hadám už len nás tu niekam zavedie. Ale je tu blato všade. Počasie nám vyšlo. My sme sa teraz pred chvíľočkou boli napapať. Dali sme si vypražaný rezen so zemiakmi. Sme plní energie, aby sme zdolali tento les. Áno, stále mi dopomáha elektro hore kopcom, takže vlastne ide to úplne ľahučko. Ja len troška točím pedálmi, lebo stále musím pedálmi točiť, ako náhle prestanem točiť pedálmi, tak elektrobicykel spomalí alebo zastaví. Takže ja stále musím točiť pedálmi a využívať musím aj prehadzovač. Je tu asi 8 kolečkov prehadzovača a musím tam rôzne varianty. Takže keď idem dole kopcom teraz, tak vtedy je najlepšie si prehodiť na najnižší stupeň. Takže tak aj urobím. Takže prehadzujem na najnižší stupeň. Aj tak sa stalo. Teraz mám najnižší stupeň, pretože tu mám po pravej strane mám prehadzovačku a mám dve páčky na prehadzovačku smerom hore a smerom dole. Po pravej strane mám brzdu a po ľavej strane mám brzdu na predné koleso, ktoré pri tejto rýchlosti vôbec neodporúčam použiť, pretože keď sme vyšli hore a sme sa spustili, tak som viac zatlačil prednú brzdu ako zadnú a prekoprclo ma to dopredu. Dokonca som aj spadol a bol som troška aj zakrvavený, pretože som si udrel stehno o tyč tu na strednú a musel som vlastne sa ošetriť na chatovej oblasti, tam ako sme obedovali, tak som si musel ošetriť, ale už je všetko v poriadku a túra
cyklotúra môže začať. Z cyklotúry vám ukážem len pár záberov. Nebudem vám ukazovať toho všetko, ako sme išli celou touto stezkou. A teraz už mi to ide ťažko a už musím teraz prehodiť na prevod. Tak, a už som si dal lepší prevod. No ale, čo je? Snažím sa použiť baterku, ale dajako nezabera. No tak čo je? Ešte dám iný prevod. Ešte pridám batériu. Fúf, a kde ma to zanáša? Tak ma to zanáša, pretože teraz už vôbec neťahá baterka. Človek sa s tým musí naučiť jazdiť. Kedy má použiť batériu, kedy nie. Hej, a zase už nejde. Miestami tá baterka zabere. A miestami zase nie. Teraz pôjdeme dole kopcom, bude lepšie. Dúfam, že nezabudíme. A že dojdeme zdravo a šťastlivo do Drienice. Pokiaľ naozaj táto stezka ide do Drienice. A ne, že vyjdeme niekde inde. Niekde v Nízkych Tatrách. A je tu aj blato. Pravdepodobne budem aj ofrkaný. No smerom dole to je paráda. Len brzdím. A nemusím robiť nič. 2 km, aha. Tu je tabuľa 2 km ešte. Nevyzerá to, že by to bolo nejako veľmi ojazdené. Táto trať je zarastená, takže beriem to, že asi tu na cyklotúru nechodí toľko ľudí. A teraz sa skúsim rozbehnúť na baterku. No. No, jeboha. Musím zastaviť. No, je to prudké. Ach, senátor, má nejaký problém. Čo sa stalo? Naopak prehodil prevody a ho to zbrzdilo. Čau, čau.